Ahojte, vítam vás pri novom videu kanálu Vojnová história, fakty a zaujímavosti, v ktorom si povieme o novom prírastku slovenských ozbrojených síl tanku Leopard 2A4. Tank Leopard 2A4, nemecká šelma v službách ozbrojených síl Slovenskej republiky. Na základe poskytnutia pomoci Ukrajine, a to darovaním 30 kusov bojových vozidiel pechoty, sa v roku 2022 nemecký Bundeswehr rozhodol darovať Slovensku 15 kusov tankov Leopard 2A4. Je to prvý modernejší tank v službách ozbrojených síl Slovenskej republiky. Doteraz Slovensko disponovalo len pôvodnými a nemodernizovanými verziami tankov T-72. A aj keď verzia tankov Leopard 2A4 nie je tá najnovšia, prináša slovenskej armáde posun v modernizácii. Všetky stroje pred dodaním na Slovensko prešli kompletným servisom priamo u výrobcu. Prvý stroj si ozbrojené sily prevzali už koncom roku 2022 a do konca roku 2023 bol dodaný zvyšok. Leopard 2 je nemecký hlavný bojový tank vyvinutý začiatkom 70. rokov 20. storočia. Vďaka jeho bojovým vlastnostiam je v službách viac ako 20 krajín NATO. Je to zároveň najrozšírenejší tank v NATO, ktorý nemá americký pôvod. Vývoj tanku Leopard 2 prebiehal už krátko po zavedení jeho predchodcu Leopard 1. V tej dobe sa vďaka šikovnej špionáži podarilo zistiť, že Sovieti plánujú spustiť výrobu nových tankov T-64 so 125 mm kanónom. Nemecká zbrojovka Krauss-Maffei v tom čase v spolupráci s americkým zbrojným gigantom General Motors spustili projekt pod označením Kampfpanzer 70. Tento projekt mal vyvinúť univerzálny tank pre armády krajín v NATO. No po krátkom čase projekt začal vytvárať veľké finančné problémy, ktoré nakoniec zapríčinili stratu záujmu o jeho pokračovanie zo strany Nemecka aj USA. Americká strana neskôr pristúpila k vlastným projektom a vďaka tomuto rozhodnutiu bol v roku 1979 vyrobený tank M1 Abrams. Aj nemecká zbrojovka začala v 70. rokoch pracovať na novom projekte pod označením Keiler, v preklade diviak. Tento projekt priamo vychádzal z poznatkov získaných pri projekte Kampfpanzer 70. Prvý prototyp bol zhotovený už v roku 1972 a na jeho zdokonaľovaní sa podpísali skúsenosti z arabsko-izraelských vojen. V týchto konfliktoch proti sebe bojovali americké a sovietské stroje a tým obe strany získali poznatky o kladoch a záporoch samotných konštrukcií. Na základe týchto poznatkov bolo v roku 1972 až 1976 predstavených 16 kusov prototypov. Prvý stroj vyšiel z linky sériovej výroby v roku 1979. Podľa výrobcu Leopard 2 nielen prekonal Leopard 1, ale v mnohom vyčnieval aj nad vtedajšou konkurenciou. Ako prvý tank na západe mal 120 mm kanón s hladkým vývrtom. Oproti bežným delám s drážkovaným vývrtom sa projektil pri výstrele neuvádzal do rotácie, ale musel byť stabilizovaný krídlami. Výhodou hladkého vývrtu je výrazne vyššia rýchlosť strely, dlhší dostrel a nižšie opotrebovanie hlavne. Moderné verzie Leopardu 2 tak môžu bojovať s cieľmi na vzdialenosť niekoľko tisíc metrov, pričom maximálna bojová vzdialenosť je 5 kilometrov. Modernejšia verzia, ktorou disponuje aj naša armáda, má k dispozícii moderný digitálny systém riadenia paľby, ktorý výrazne uľahčuje strelcovú prácu. Od roku 1985 až do roku 1992 bolo vyrobených 695 Leopardov 2A4. Do roku 1993 boli všetky staršie verzie prerobené a modernizované na 2A4, vďaka čomu sa táto verzia stala najrozšírenejšou zo všetkých. Teraz si priblížime technické parametre. Bojová váha 55,15 tón, dĺžka 9,67 metrov, šírka 3,7 metrov. Čas rotácie veže o 360 stupňov je 9 sekúnd. Posádku tvoria 4 členovia. Spotreba 410 litrov na 100 km. Výkon motora 1500 konských síl. Výzbroj 2 guľomety MG3 a kanón Rheinmetall v kalibri 120 mm. Tu sa končí naše video o tanku Leopard 2A4. Ďakujeme, že ste si ho pozreli až do konca. Dúfame, že sa vám páčilo a našu snahu odmeníte lajkom, komentárom, odberom či prezdieľaním.
Ak sa vám naša tvorba páči a chceli by ste mať predčasný prístup k našim videám, neváhajte nás podporiť na platforme Hero Hero, kde si pre vás už teraz pripravujeme ďalší zaujímavý obsah. Link nájdete v popise. Vaša podpora nás posúva vpred. Ďakujeme. Dovidenia pri ďalšom videu.